Je veľmi dôležité, akým spôsobom sme schopní vypočuť ženu, ktorá prežila násilie. Väčšinou sa dopúšťame troch zásadných chýb. Prvou chybou je, že súdime, čo počujeme a máme vlastné predpoklady. Otázky typu, prečo si nemohla zahryznúť do jazyka, obávaš sa, že si tehotná, nie sú úplne najvhodnejšie, takže sa vyhýbame otázkam z prečo a podsúvaniu myšlienok. Druhou chybou je, že hľadáme príčiny násilia. Bola si príliš opitá, mala si oblečené toto. Oblečenie, prostredie a ani alkohol nie sú príčinami násilia. Násilie vychádza zo snahy po kontrole a moci. Treťou chybou je, že radíme, čo robiť a ako sa má žena cítiť. Ak to tentokrát nenahlásíš, spravíš veľkú chybu. Vo väčšine prípadov žena sama najlepšie vie, čo má urobiť. Nemali by sme vnúcovať svoj názor. Sme tu na to, aby sme podali pomocnú ruku a nie usmerňovali niekoho život.